Takže čaute ľudia, dneska si zahrajeme FIFU, či FC Mobile a zahrajeme si také dve zápasy o jedných hráčov a ukážem vám ešte môj tým, ktorý má už 109 rating, ako vidíte. A poviem vám, ako som ho dosiahol. Takže takto tu vidíte, že 109 pekná. Teraz sa pokúšam nahradiť Doveho, lebo on je v základe 104, aj Kajzedo, ale ten má už 107, takže to až tak neriešim. To je tak, ukážem vám môj tým, takže Muslera, Superstaty a tak proste, ani vám ho nebudem ukazovať, ale no vidíte, tento je Gerard Martin, je asi moja jediná posila. Ako Les Inferno tento event neznášam, vôbec mi z toho nič nepadalo. Toto som vymenil za Shardy, čo bola makačka celkom. To je tak. No. A idem vám ukázať, skáďal som získal týchto tu na hráčov, hej. Tu mám ich 4. Toto a tento. A hneď si tam aj zahrajeme dve zápasy, ktoré som vám chcel ukázať. To je to Football Center. A tu máte End of an Arena. A tu na to máte. A je to dosť v dobrom tomto. Napríklad tu na. Za 108 musíte dať 101, 102, 103 a 104. A budete mať 108, chápete? Akože tiež on je v základe 105, ale má tam 3 skill pointy, ktoré aj tak môžete využiť, takže to je celkom dobré. A za 107 ešte je to o dosť lepšie a menej dáte. Takže extra dobrý deal. Iba tu dáte toto 100, 101 a 102. Ale to je proste extra dobré. To je stadiaľ som to získal. Mal som aj Raketiča a Peperejnu, ale to som tam proste vymienial, aby som mal tie 108. Takže tak. A chcel by som si zahrať tieto dve zápasy. A tak. Takže ideme na nich. Dúfam, že ich vyhrajeme. Ale také mám 109 rating tým už. Tak by sme ich mohli vyhrať. Vardy. Pekné šprinty. Vardy. Skúsi z uhlu. O, to bola hrozná. Počkaj, čo máme? Yes! Kamo, to by tam Olis mohol dať. Si koksol, to bolo... Čo, ani neviem, jak sme to dali. Či bojovali sme si ten priamak, ale... OK, ale skoro, nevadí Olis. Z takého uhlu je celkom ťažké dať, alebo ľahké, neviem. Počkaj, musíme počkať. OK, môžeme. Teraz ich môžeme obrať, aby sme nedostali kartu. Dám frisko na Joglu, ale Gerard Martin, naša nová posila, pekne. Lobotka mi noč padol. Naozaj slovenského hráča som zakombinoval na našej 11 základnej. Tak, Kajzedo, pekne. Dáva na Doveho. To by som ho chcel nahrať nejakou proste vyššou kartou. Dúfam, že mi ešte aj padne, ale dúfam proste... Škoda. Ale to na bojovnú Lobotka, ináč cez neho sa až tak ľahko nedá prejsť. Co si ho teraz porobil, ale... Kajzedo, proste naša obrana funguje neutrálne. Lobotka. Hľada Vardyho. Vardinovaná Olisa, krásno do behu. Ale má problémy Olis. Dobre, máme rohy. To je podstatné. Dajme takú ako vždycky. Nakrátko. Teraz to nevyšlo. A môže ísť oni do breaku. Ale pozri. Tu na ich obraníme. Lebo náš Hummels ide pekne. Ale oni nevedia nahrávať ten Kajzedo. Chce obraňovať vie, ale nahrávky. Pozri. A pomotá si ho. Áno, pekná. Áno, zasekávačky. Bum, je to tam. Olis gól 2-0.
OK, Vardy, Olis. Poď, dáš ich Olis. Áno, toto chceme vidieť. Lobotka. Dole. A dole, uteka. Všetkým utečie celej obrane. Pám. A to mal tam byť Olis. Cykl. To jaký bol gól? Ja neviem, čo sa udialo práve. Tam išiel Olis. Nahral, nejak sa to tam dalo zle. Cykl. To čo zrobili? Neviem, ale nejak sa to tam prešuplo. A z toho bol gól. OK, dole. Lobotka, áno, pekná. Olis. A to bolo hrozné. Ale ešte mám. Drží. Olis centruje. Ale to bol hrozný. Mal som to radšej dať inak. Kajzedo. To zápas celkom dobre mal, okrem tých nahrávok. Teraz tiež nepustil viacej. Pám. Škoda. Kajzedo. Kámo, ten Kajzedo je to celkom OP. Dole. A zasekol. Pavarda si pohodil. Prečo pískal už koniec? Ešte sme boli celkom v breaku. To nevadí. 3-0. Beriem. Ešte si dáme jeden zápas a končíme. A ešte určite dneska dačo natočím, alebo aspoň dúfam. A určite si pozrite moje videá. Dobre. A bol by som rád aj za nejaký odber. Lajčík. Ale nenutím vás tam len tak iba, viete. Ok, budem mať 10 odberateľov, teraz mám 9. Ale za chvíľu by som to mal mať. Tak aj budem strieľať videa, takže viete, ako bude to mať všetko lepšiu grafiku a tak. Pohľad Lobotka, áno, Lobotka proste je nezastaviteľný. Dobre, ne? Olis pomocal. Kajzedo a Kajzedo má hrozné nahrávky reálne. Aj v tom minulom, aj v tomto zápase má hrozné. No v tomto zápase mal jednu nahrávku. Ale to je jedno, skazil ju. Si kokos Lobotka. Stano nahráva na Vardyho. Vardy na Olisa a Olis dáva pavrku, ale tá bola mizerná. Si kokos. Poď. A Stilt. Kajzedo musí dať aspoň teraz dobrú nahrávku. Dal. Kam? Jakže to nebol faul? Však to bol čistý faul. Za to dostanú gól. Hovorím. Že za to dostanú gól. A z uhlu? To jak sa tam prepchal? Ukáž, to bol vlastne, nie? Či? Aha, tak nie. OK. Dobre, Vardy, ide. Poď! Áno, pekná. Šaka. Dole. Si kokos, čo dáva? Ne. Gerard Martin. Kámo, čo to previedol? Olis. A pavrku. Nevadí. Zblokovaná, ale máme aspoň rohy. Musíš vyhrať, áno. Lobotka. Čo tam poslal za pomelicu? Ty kokos, 3-0, ale pozerajte sa na ten krásny gól. Olis dal na dole, Lobotka. A Lobotka spoza vápna strelil a to bolo chytateľné celkom dosť, ale neviem, prečo nechytili. Ale je to tam. Dole ide. Dáva na Vardyho. Toto Vardy pekne spracoval. A je to gól na 4-0. To je celkom v pohode, ten zápas je. Takže vyhrali sme 4-0. Prvý zápas 3-0, tento 4-0. Ukázal som vám môj tým, alebo ako získať tých celkom OP hráčov.
keď ste iba takí začiatočníci a máte presne tie karty, že proste neviem, aké tam boli, tak je to podľa mňa super. Takže čaute.